Zdravím vás, vítajte v ďalšom random vlogu na Chandly Fingers Vevo. Chcel by som vám hneď povedať, že na Fingers Vevo máme partnership s RPM Network, si myslím, že tak sa volajú, neviem presne. Niklix to nejak vybavil, proste raz sme im napísali že o partnerstvo a nepotvrdil nám to a potom prišlo na e-mail, že máme zase im napísať a na druhý deň sa Niklixovi ozvali a nám to hneď nabehlo a máme to partnerstvo. Takže na Bonnie Videos už si vydáme, tam budem končiť, budem točiť na Fingerswell, lebo sa nám to viac zaplatí a Niklixom tam budeme točiť. Práve som dal video z Subway Surfers, nemal 30 zviahnutí, ďakujem. Ne. A čo by som ešte povedal. Z Home budem točiť asi dneska ešte nejaký ten gameplay, let's play. Teraz pozerám akurát panelák. Ďakujem, že ste si toto video pozreli. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite nám dať like. Pre vás videí nám dajte odber a my sa s vami lúčime. Čaute.